Takže Marandik, čaute, tu je Cile 2703 a ja vás vítam u môjho 5. dielu z Minecraftu. Prepačte, že musím to odnova nahrávať, pretože som mala stopnuté nahrávanie, neviem, no, najprv mi to nechcelo ukázať obraz, takže budeme hrať iba takto, nebudem hrať na celý obraz. Ako ste si mohli všimnúť, máme tento do Twilight Forestu, tam sa mrkneme potom. Ospravedlňujem sa za strih, pretože mi seklo nahrávko. Máme tu domček, tramtadadá, máme tu smetiak, crafting, takže som späť, zase strihlo. Takže tu máme takú kuchynskú linku, tu máme kúpeľku, washing. Ospravedlňujem sa opäť. Takže kúpeľka, toto, tu moja práca. Dobre, pre dnešný diel to bude koniec. Sorry, že takže ja sa zabejím, lúčim, nezabudnite dať like, odber, koment a čuste.